ktoré sa tu udomácnili a už aj v 2. roku začali hniezdiť. Toto je William Kuban u mňa doma, keď som tu labuť vtedy doniesol, tak si ju práve bali do tašky. A potom nasledovala tá fotografia s tým bicyklom, čo ste videli, ako ju vezie na nosiči. Bolo to nazvané, tá fotografia, 3 dominanty Piešťan, William Kubán, labuť a bicykel. Toto je, vlastne to sú už, dá sa povedať, tie posledné roky života Williama Kubána, keď chodil pod sklenný most a tam tie labude neodpustil si, aby ich nenakrmil, hoci sa tam horko ťažko dostal za pomoci bicykla. To je 5 labutí donesených do Piešťan z Plzne. Tam sú spravo stavidlá pri mŕtvom ramene. Aj to je pod mostami. Toto dal William Kuban zhotoviť u svojho zamestnávateľa ako pomôcka na hniezdenie labutí na mŕtvom ramene. A tu ho vidíte pri čistení, keď už vyhniezdili, tak čistí potom tam vlastne to hniezdisko, aby bolo pripravené na ďalšie hniezdenie. Toto je vlastne, sú prvé mláďatá, ktoré vyhniezdili na mŕtvom ramene.